Buona Verciane. Prihrávka na Krstoviča, 1-0 Dunajská Streda, 82. minúta, autorom gólu Nikola Krstovičo, instant impact, and they'll go the right way here, he sent the other way, Krstovič. Krstovič zastrial, 77. minúta a vystrial vyrovnanie, krásny futbalový moment, dvojnásobný. Teraz Nikola Krstovič aj v minulom kole dal gól po hrubej chvíle defenzívy protivníka. To sa stáva aj dnes na začiatku druhého miesta. Ukázal Krstovič, prečo je na to Strečanov. Tí sa teraz dostávajú k centrovanej lopte. Blackman sklepol loptu Krstovičovi. Ten musel napakrát ruška, nechytil. Dunajská Streda vyhrala v 4. minúte 1. Je voľný na ľavom krídle. Teraz k nemu dostupuje Uhričaj. Lopta do nábehu Krstovič 2-0. 31. minúta. Blackman má rýchlosť, má pred sebou priestor a má aj Krstoviča, ktorý dáva hat-trick v 35. minúte. Tak toto je neuveriteľná dominancia. Krát center značiel